otcovia predstavení, ctihodní bohoslovci. I dnes vlastne, ako je ešte poprazdenstvo tohoto sviatku a vidíme vlastne, že Svätý Duch, alebo vlastne i tak očistené srdce, hej, dovolilo prijať Simeonovi Ježiša do svojho náručia i lebo čím je viac očistené srdce človeka, tým viac tam pôsobí Svätý Duch. Hej, Svätý Duch ho viedol do chrámu a vnuknutia Božieho Ducha určite aj poznal týchto rodičov, ktorí vlastne priniesli dieťa do chrámu. On hovorí ten chválospev, teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka podľa tvojho slova v pokoji. Ten chválospev prebrala aj cirkev do svojich bohoslužobných obradov. Vieme, že dokonca aj na krste, hej, kňaz prednáša túto modlitbu nad pokrsteným. Cirkevný otec, svätý Atanás Veľký, hovorí, že Simeon ako keby sa ponáhľal do večnosti, do večného života, lebo hovorí teraz, prepustíš, Páne, prepustíš ma z tohto života do večného života, ako keby sa ponáhľal ohlásiť zabitým betlehemským deťom vo večnosti spasiteľa, radosnú zvesť. Hej, lebo vlastne, hej, že prichádza, je toto dieťa, ktoré vlastne ich vyslobodí, ktoré vyslobodí aj väzňov z predpeklia. A toto vlastne je aj takou predzvesťou vzkriesenia, predzvesťou spásy, predzvesťou vykúpenia. Preto i zmysel tohto sviatku je vlastne v tom, že dať Krista, dať Pána Ježiša do centra svojho života. Určite máme všetci skúsenosť počas dňa, že centrom nášho vedomia, nášho srdca je naše ja cez deň. Buď sme upriamení na naše ja, alebo na naše telo, hej, či nejaký náš problém, môže byť aj na nejakú osobu, hej, môže, hej, človek vlastne neupriamuje tak pozornosť na Krista. Toto je i náš problém, že ešte nedokážeme tak Ježiša prijať aj tým, že v našom srdci žijú strasti. Hej, po slovensky neviem, nie je na to výraz, vášne. Hej, alebo žijú duchovia nepokoja. Hej, čiže teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji. Hej, čiže v pokojných myšlienkach. My tým, že máme vášne v srdci, my vlastne, oni tie vášne nedovoľujú nám, strasti nám nedovoľujú prijať Ježiša. Vy, čo máte doma, alebo mali ste doma malé deti, hej, vidíte, že keď dieťa je nazlostené, malé dieťa, mamička ho tam krmí s kašičkou, alebo dačo tam mu s lyžičkou dáva, čo keď má dieťa v sebe zlosť? Hej, odstrkuje, nie, mamu. Otec tam dá nejakú hračku, mu dá, ono odhodí tú hračku, hej, odstrkuje. Hej, toto robí zlo. Toto robí zlo s Bohom. Ona strasti nedá prijať Boha. Ona bude od teba Boha odstrkávať tu i vo večnosti. To samo bude robiť zlo u tebe. Nie Boh to bude robiť. Vidíš, že zlo odstrkuje aj človeka od teba. Hej, už kto tam do nás ide, kto ide, príde do teba navšteva tam dajaká doma, už pozeráš na hodinky, kedy pôjdu, hej, na fárudách to príde, kedy už odíde, nie, alebo nie, na odpust prišli, dobre, že prišli, potom dobre, že pošli, nie? No, tak. To tedy nie je problém v hosťoch, je problém, že do srdca dačo vošlo, čo odsúva tých ľudí od teba. Je tedy stále treba dať pozornosť na srdce. Hej, v srdci je problém tedy. Hej, čo odstrkuje odo mňa. Keď už odstrkuje blížneho, bude odstrkovať aj Boha. On ti už nedá sa modliť, nedá ti už. Hej, strás nedovolí sa modliť. Hej, to je hniezdo tých zlých duchov. Tam môže sedieť strás hnevu, urazenosť, dajaká dávne pamiato zloby je, dajaký nejaký smútok, nejaké, hej, tam môžu už rôzni duchovia sedieť. Preto nás volajú otcovia k Ježišovej modlitbe. Tak, jak prijímame telo a krv Ježiša v Eucharistii,
My tak príjmame, pričašťajem si a Božím duchom, hovoria cirkevní otcovia. Ty keď hovoríš so zavretými ústami, v duši hovoríš Isuse, Isuse, alebo Ježišu, Ježišu. Hej, tvoje vedomie, tvoja duša, ona už príjma Kristovho ducha. Hej, už Ježiš vstupuje do tvojej duše. Ježiš tam už pôsobí. Ty necítiš ešte, lebo my nemôže, naše srdce, ono ešte necitlivé na Boha. Naše srdce na čo citlivé? Nie? Pamätáme, čo bolo v nedeľu v Evanjeliu? Nie. Zachej bol, vidíme, a tam nám dlhšie. Vidíte, že naše srdce, ono ešte, hej, ale nie, ale ľudia naši tak na dedinách, nie, keby ste sa opýtali dneska v cerkvi ľudí, aby vychádzali, čo bolo v nedeľu, nie, oni už dneska nepamätajú, čo bolo. Ale čo povedala svokra pred 20 rokmi, to veľmi pamätá, dobre. A jak ma neprijali, a jak tam toto robili, tamto uciskovali me, toto robili, tamto robili. Hej, toto pamätá. Vidíš, že pamiatosť zloby je nám ide ľahšie. Hej, čiže preto my potrebujeme, to nevádi, že ty necítiš v srdci Ježíša, ale on tam je, on tam pôsobí. To už on dá, kedy ty budeš cítiť, to už jeho voľa. Hej, ty nesil Ježíša do toho, že hneď ho cíti, hneď cítiť radosť, hneď tam cítiš blahodať, to nie. Ty len sa modli, ty len k nemu volaj. Hej. Ty len k nemu volaj. A toto už, kedy on dá radosť, hej, to je už na ňom. On je Boh. Je na jeho voli. Ty len volaj Isuse, alebo Ježišu. Ježišu, zmiluj sa, alebo Ježišu, ďakujem. Ježišu, odpusť. Hej. Ty už, keď voláš meno Ježiš, ty už máš v rukách kľúčiky, ktorými zamýkaš dvere diablovi. A s tými kľúčikmi otváraš dvere do raja. Kto vzýva meno Pánovo, bude spasený. Hej. Keď toto hovoríš Ježišu, odpusť, Ježišu, zmiluj sa, hej, to už otvára si dvere do večného života, do raja. A zamýkaš dvere zlem. Tedy zlý duch už tam nemôže ti nič. Ani myšlienky posúvať, ani ťa otravovať nemôže už vtedy. Hej, čiže my sme do toho povolaní, drahí bratia, lebo my všetci, hej, sme vlastne tým, že naše srdce upriamené následkom našich prarodičov, hriechu Adama, Evy na naše ja, my tým viac potrebujeme vzývať to meno Pánovo. Hej. A vtedy sa stávame tými Simeonmi, ktorí príjmajú Boha už i do náručia svojho srdca. Hej. Tedy ti až dokáže, až cíti, že potom aj myšlienky zlé sa zastavujú, prichádza pokoj. Hej. Bo keď si pokojí, ty sa už vraciaš do seba, začínaš myslieť ty, po tak večer si povieš, no jaký duchovia za mňa dnes mysleli. Duch strachu za mňa myslel polovicu dňa. Duch pretenzí, bo brat tam dačo netak zrobil, netak povedal. Duch urazenosti za mňa myslel. Hej, to sú síly, aké myslia, bo oni sú tiež mysliace síly. A oni sa pripájajú k našim myšlienkám. Berú právo na nás. A keď si v pokoji, tedy myslíš ty. Hej, my tak požičiavame hlavu, dávame hlavu do prenájmu im veľa raz. Hej, toho ja sa bojím na večnosti. Že príde ten v čiernom ku mne na súde a ukáže zapísnik, vidíš, koľko raz som za teba myslel. No a ty si môj. A ukáže mi, koľko raz som ja myslel za seba a koľko on myslel. Ja sa toho bojím. No, pri jednom exorcizme mi povedal, stretneme sa. Auf Wiedersehen, po nemecky mi povedal. No, ja sa toho bojím. Nie toho zla poza seba, nie vírusu. Bo vírus mi zoberie len telo. A väčší vírus je strach. Hnev, to väčší vírus. Bo ten so mnou pôjde na večnosť. Ten tam pritiahne ešte ďalších ku mne. Nakazených duchov, zlých duchov. Tak myslím, obrazne. Jak podobenstvo. A že toho sa treba bať, toho s dlhým chvostom, nie ľudí, nie zla poza seba, nie vojny. Vojna v tebe strašnejšia, než vojna tam. Vojna, v každom z nás ide vojna cez deň. To strašnejšia vojna, jak na Ukrajine. O to mi povedal otec Onufri, keď som mu volal na Ukrajinu včera, či prevčerom.
Oče, vojna u meni strašnýša než tamtá vojna. Ja s tou vojnou bojujú tu v srdci. A keď vyhráš tú vojnu v srdci, ukľudni sa aj tamtá vojna. Bo každá vojna začína v srdci. Až potom tí duchovia zo srdca vyjdú do ulic. Hej, ale začínajú bojovať v srdci s tebou. Až potom dostanú ruky, nohy. Abo obala mutia dajaké hlavy a vyjdú do ulic alebo na hranice. S tými tu treba bojovať. A vám prajem požehnaný deň, veľa síl, zdravia, požehnania, veľa optimizmu a pričašťať sa, vzývať meno Pánovo, aby aj duša sa pričašťala Kristovým duchom počas dňa. Sláva Isusu Christu.